Meditácia Lubomíra Stančeka. 30.12. 6. deň oktávy narodenia Pána. Lukáš 2:36 až 40. Svedectvo. Náš život si nevieme predstaviť okrem iného bez svedectva. Každodenný život nás privádza k situáciám, že musíme o niečom alebo o niekom sa vyjadriť, udobriť, vystrihať. Vieme však, že nie je svedectvo o všetkom a od každého rovnaké. Má to svoje kritéria. Medzi najvážnejšie patrí život toho, kto vydáva svedectvo. Lukáš v Evanjeliu hovorí: Žila vtedy aj prorokyňa Anna, Fanuelova dcéra z Aserovho kmeňa. Bola už vo vysokom veku. Od svojho panenstva žila so svojím mužom 7 rokov, potom ako vdova do 84. roku. Z chrámu neodchádzala, vo dne v noci slúžila Bohu pôstom a modlitbami. Práve v tú chvíľu prišla aj ona, velebila Boha a hovorila o ňom všetkým, čo očakávali vykúpenie Jeruzalema. Pred našimi očami je druhý svedok Anna, aby dosvedčila, že Ježiš je tým očakávaným vykupiteľom. Jej svedectvu neberie na hodnote jej staroba, stav, že bola vdova, ba práve naopak. Jej život je plný hodnôt pred Bohom i pred národom, ktorý ju poznal z jej práce v chráme. Pri pozornom čítaní zaiste si kladieme otázku. Čo to boli za slová jej proroctva? Poznáme prorocké slová Simeona. Prečo nepoznáme jej proroctvo? Aká to skutočnosť nás privádza na myšlienku, že správa o Anne mala v tejto udalosti inú úlohu? Lukáš chce zaiste poukázať na vzor kresťanskej vdovy. Vieme, že vyvolený národ vo väčšine neprijal Ježiša za Mesiáša. Najmenej učení a vodcovia, farizei a zákonníci. Ježiša prijali však mýtnici, hriešnici, jednoduchí ľudia a hlavne ženy. Postavenie Anny v Izraeli nebolo závideniahodné. Žena bez muža, potomkov, a predsa dala svojmu životu hodnotu, zmysel, čo vidíme zo slov, z chrámu neodchádzala, vo dne v noci slúžila Bohu pôstom a modlitbami. Nebodli sa za seba, ale za svoj národ, za jeho záchranu, za skorý príchod vykupiteľa. Stalo sa mi viackrát, že som počul uštipačnú poznámku, že naša viera je vierou žien a starých ľudí. Nie je to celkom pravda. Veď v kostole vidím i mladých, vidím i mužov. Prečo nie viacej, to je vec na inú debatu. Nám to však chce povedať, že takýto stav nás nesmie priviesť k malomyselnosti, k menejcennosti. Kto prenikne do tejto problematiky a správne ju pochopí, toho neudivia tieto ďalšie slová. Raz spoznáme hodnotu modlitieb starých a chorých, ktorým mnohí opovrhujú. Spoznáme, akú hodnotu mali pred Bohom, od čoho všetkého nás uchránili, koľko milosti a požehnania nám vyprosili. Často tá babička, detko, ktorých sme podceňovali, nemali pre nich milého slova, úsmevu, ktorým sa triasli ruky a pre ktorých sme mali len slovo irónie, choďte sa modliť, choďte do kostola, nám vyprosili potrebné milosti. Nepozerajme sa na problém staroby a choroby ako na príťaž spoločnosti, rodiny. Naopak, niejeden veriaci si často to uvedomí až v starobe, že musí dať Bohu vďaku za všetko, čo zanedbal v mladom veku, keď bol zdravý, prípadne lenivý. Často v očiach starých ľudí vidíme i slzy. To nie sú len slzy bolesti tela, ale i bolesti duše. Správne oplakávajú svoje hriechy. Uvedomujú si, či je to hriech, aká je to urážka Boha. Tak často sa ho dopustili, možno ani neolutovali, neodprosovali. Vnukovia, vnúčky, všímajte si starých rodičov. Často sa modlia i za vás. Áno, chcú vám dať čosi cenné a krásne, vy ich však nepríjmate. Neviete si oceniť ich lásku. Toto evanjelium by si mali viac prečítať i starí a chorí, bratia a sestry, aby si uvedomili, že staroba nie je len honba, aby svojim deťom a vnúčatám čo najviac zanechali. Smutný je pohľad na babičku, detka, ktorý hrdlačia, ženú sa za mamonou, ktorá aj tak vzdialuje ich deti od Boha, keď si nevedia oceniť ich námahu.
Starí a chorí bratia a sestry, užite si svoju starobu, pokoj a oddych. Odpočíňte si, využite čas na odprosenie, poďakovanie a oslavu Pána Boha. Váš čas sa naplňa viac ako mladým. Postavite sa pred Boha, pred ktorým budete vydávať svedectvo o svojom živote. Aké to bude svedectvo, keď bude bez Boha? Keď zvíťazí lahostajnosť, nezáujem o Boha. Vám, ktorí pravidelne prichádzate do chrámu v čase i nečase, ktorí prinášate také veľké obety, chcem sa poďakovať za váš príklad, za silu vášho svedectva a vzťahu k našej viere, k Ježišovi. Chcem vám popriať ešte veľa síl, milosti a najmä to, po čom najviac túžite, a to pokojný odchod pred Ježiša Krista, sudcu živých i mŕtvych. Áno, cirkev si nevie predstaviť svoju činnosť bez svedectva mladých, ale i vás, skôr narodených. Uvedomme si, že cirkev potrebuje svedectvo i od vás muži, otcovia, bratia, milí mladí priatelia. Toto je vážna výzva pre nás na konci tohto roka. Amen.